stánku LG sme okrem G5-ky a poriadného hluku našli aj K580, ktorá sa bude predávať pod obchodným názvom LG X-Cam, alebo LG X-Cam, alebo LG X-Cam, to už záleží na vás, ako to vyslovíte. Je to veľmi pekný smartfón predávaný nielen v takej elegantnej sivej, ale aj v takejto peknej ružovej farbe. A myslím si, že práve tento smartfón bude skôr určený tej nežnejšej strane a časti ľudstva, pretože má dva fotoaparáty. Jeden je 13 megapixelový, ale môžeme to prepnúť na širokouhly 5 megapixel. Potom tu máme prednú kameru LED diódu, ktorú si môžete nastaviť, či vás bude upozorovať na SMS-ky, hovory alebo iné veci. Môžete si prepnúť aj tlačidlá, či chcete mať tlačidlo späť napravo alebo naľavo a tak ďalej. Môžete sa dať na dokonca stiahnutie hornej lišty priamo medzi tlačidlá. To je normálne pre LG nastavbu. Poteší aj možnosť zmeny písma, najmä tie dámy a decka. Nechýba ani úprava domácej obrazovky, samozrejme tapety a nejaké nastavenia. Mriežka môže byť 4x4, 4x5 alebo až 5x5 ikon na domácej obrazovke. Je to 5,2 palcový Full HD smartfón, takže tá obrazovka je naozaj pekná. Samozrejme nevieme, ako sa bude správať na slnku. Fotoaparát v prostredí jednoduché, akorát keď zapnem prednú kameru, tak je to takto to vyzerá. Je to asi nejaká chyba ešte, nie finálnej verzie. Ale zadný fotoaparát, ako som spomínal, môže prepnúť na širokouhly, alebo normálny 13 megapixel, ten širokouhly je 5. Máme tu aj nejaké režimy samozrejme, no a to všetko si samozrejme povieme až v recenzii. Ja chcem ísť teraz naspäť. Á, tlačidlá musím vyrolovať. To je trošku nevýhoda, keď nemáte tlačidlá pod displejom, že ich napríklad pri fotoaparáte vám zmiznú a musíte ich trošku hľadať nejakým tým gestom. Horná lišta je štandardne pre LG už plná skratiek. Môže tu mať reguláciu jasu aj hlasitosti, ale tie môžem vypnúť. Trošku ma mrzí, že Androidy, nové Androidy, napríklad Honor, Huawei, Lenovo, keď na nich stiším hlasitosť, tak mi ponúknú časovaný tichý režim, takže sa vráte trebárs o 3 hodinky zase naspäť do hlasného režimu. LG ani Samsung takéto niečo neponúkajú. Ako náhle znižím hlasitosť, môžem si vyrolovať nastavenie hlasitosti pre zvuky oznámení, odozvu na dotyk asistent a ďalšie veci, ale nemôžem tam mať to časovanie. Horná lišta teda je prispôsobiteľná, tie skratky si môžem samozrejme povyberať aj sám, môžem tu zapnúť aj inverziu farieb a ďalšie veci, a to všetko si už povieme v recenzii. Ešte jedna taká drobnosť, je tu aj FM rádio, ktoré si samozrejme, ak ho v smartfóne očakávate a nie je tam, nedoinštalujete, takže to preto spomínam iba. Kalendár, Quick Memo, no klasické veci od LG, aj to prostredie je normálne. Ešte si samozrejme ukážeme aj ten smartfón, ako vyzerá zblízka,